Takže dneska sme vonku a vybehol som trošku so psom prevetrať sa. Je príjemne sviežo a vlastne je to super príležitosť jednak sa prejsť a jednak trošku zase popremýšľať, čo ďalej. V piatok 21. februára idem na 7-dňový pobyt do tmy. Nikdy som to neabsolvoval a mám z toho najprv trošku také zmiešané pocity, ale zároveň sa na to celkom teším, pretože posledné vážne mesiace som pociťoval extrémnu únavu, jak fyzickú, tak mentálnu, a 7 dní v tme bude asi dostatočný priestor na to, aby si človek oddychol a strávil čas so sebou. V dnešnej dobe je to už taký nezvyk, aby človek bol so sebou 7 dní neustále so svojimi myšlienkami, pretože sme stále na sociálnych sieťach, na mobile a človek proste nemá priestor vypnúť. Nemám od toho nejaké ako keby príliš ani veľké, ani malé očakávania, skôr sa teším na to, že si vážne ako oddychnem. Zároveň mám z toho samozrejme trošku taký mierny rešpekt a strach, že vlastne čo bude človek robiť, hej, 7 dní. Budem sa nudiť, budem proste mať, ja neviem, nočné mory, alebo to bude úplne v pohode. Takže sám som na to zvedavý. Zoberiem si so sebou gitaru, aby som mal niečo na odpútanie pozornosti, ak by som proste sa vážne brutálne nudil. A uvidíme, ako to dopadne. Jednoznačne vám potom o tom porozprávam. Verím, že to bude celkom zaujímavý zážitok, pretože kedy máte možnosť byť 7 dní v tme a byť sám so sebou a so svojimi myšlienkami. Nestáva sa to úplne často, no? Takže som rád, že som dostal taký skvelý darček od manželky k narodeninám a od svokry. A bude to nedaleko Liberca. Budem tam mať vegetariánsku stravu, čož ja ako mäsožravec nehovorím, že to bude ťažké, ale samozrejme to mäsko mi bude chýbať. Ale nemyslím si, že to bude nejaký veľký problém. Budem tam mať nejakú pani k dispozícii, ktorá tam bude v podstate celú tú dobu a ak by som mal potrebu si s niekým pokecať, tak bude k dispozícii. Budem tam mať parádnu čistú vodu zo studne. Budem tam mať domáce jedlo, čajíky, tmu, posteľ, beanbag, to znamená taký ten veľký vankúš, na ktorom budem môcť oddychovať, a ticho a tmu. To mi pripomína pesničku od Richa Millera, Ticho a tma. Takže to by mohla byť prvá pesnička, ktorú si potom pustím v aute po ceste naspäť domov. A jednoznačne bude to dobrodružo a verím, že mi to pomôže minimálne trošku sa zamyslieť zase nad určitými vecami,
premyslieť si nejaké kroky, ktoré by som chcel robiť a určite vyplavú na povrch nejaké emócie. Určite aj príjemné, aj nepríjemné, pretože keď je človek sám so sebou, tak rozmýšľa nad sebou. Možno aj nad životom, všetkým možným, nad prácou, nad tou minulosťou. Ale nechcem sa veľmi zaťažovať tým, čo bolo. Skôr sa sústredím na to, čo bude. A myslím si, že to je základ toho prerodu nového, takzvaného. Pretože keď človek robil celý život niečo a zrazu chce začať robiť niečo úplne iné, musí vážne, seriózne vystúpiť z tej komfortnej zóny a niekedy je vážne potrebné ísť niekam mimo, kde človek má čas byť sám so sebou, nebyť rozptýľovaný proste vonkajšími vplyvmi, nemusí čumieť do telefónu, zdvíhať telefóny, odpisovať na maily, na správy. Takže jo, teším sa na to. A keď tam prídem, ukážem vám, ako to tam vyzerá a môžeme si to len tak spoločne prejsť a potom vám porozprávam, čo som zažil, aké som mal z toho pocity. A kľudne mi píšte do komentárov, kto ste už niečo také absolvovali. Môžete mi dať nejaké tipy a triky a po prípade mi napíšte, kto by ste chceli niečo také absolvovať, pretože vám potom môžem dať aj nejaký kontakt na ľudí, ktorí to organizujú a ktorí to prevádzkujú. Je to síce v Česku, ja bývam v Liberci, ale myslím si, že sú takéto prevádzky aj na Slovensku už, no. No, nejak sa mi to tu vyplo. Ja si dávam takú prechádzku so psom a v podstate je to vážne idylické dneska. Pozrite sa. O chvíľu mi dojde baterka, bohužiaľ som to nejak nepodchytil, takže jo, budem končiť. Na dnes to je všetko a budem sa hlásiť predtým, než pôjdem na ten pobyt. Čaute.